Dobrý deň prajem. Nachádzame sa na ulici Kapitána Jaroša 4 v Šali medzi dvomi radmi bytoviek. Byt na poschodí je našim vlastníctvom osobným, ktorý je momentálne na predaj. Je to byt na poschodí. Bytovka sa bude zhruba o 2 týždne zateplovať. Strecha tá je už hotová, zateplená, zaizolovaná a takto vyzerá okolie. V bytovke sme vymenili aj stavebné otvory novými plastovými dverami, plastovými oknami. Takisto aj na pivniciach sa vymenili plastové okná. Vzadu, čo sa týka garáží, tak garážové dvere ešte nie sú riešené. A tu sa už nachádzame v chodbe, kde dole v pivničnej časti máme garáž. Naša garáž. Tu je ešte jedna pivnica rozmermi zhruba 4x3 metre, kde máme uložené všetky nepotrebné veci z bytu. Čiže rozhľad zhruba 12 metrov štvorcových. Tak, nachádzame sa vlastne už pred bytom. Na byte máme bezpečnostné dvere. Vchádzame do bytu, kde máme urobenú predsieň. Predsieň so stavanou skriňou. V podstate v byte je všetko úplne nové. Vymenené sú plastové okná, interiérové dvere, aj so zárubňami. Sadrokartónové podhľady všade, kompletne v celom byte. Nová elektroinštalácia, pochopiteľne, to znamená aj so všetkými vedeniami v stenách. Nové vypínače, nové zásuvky. A veľmi starostlivo urobený elektrický rozvod. Byt bol úplne prekonštruovaný, to znamená, že jeho dispozičné riešenie je momentálne úplne iné, ako bolo dávno. Obývačka tá sa spojila s kuchyňou. Kuchyňa sa dostala vlastne pod okno. Nová kuchynská linka so vstavanými elektrospotrebičmi. Umývačka riadu. Vstavaná chladnička. Funkčný odsávací digestor, ktorý odsáva von
kuchyni máme vlastne ešte vstup do jednej takej menšej izby, ktorá je momentálne naša pracovňou. Neviem, či som spomínal, jedná sa samozrejme o štvorizbový byt. V podstate v byte sú koberce kombinované s drevenou podlahou v dennej miestnosti. Máme tu klimatizáciu a v celom byte máme urobené aj hudobné rozvody, centrálne riadené. Tu už vchádzame do detskej izby. A tu máme spálňu. Do spálne je ešte výstup von na balkón. A klasika balkóna. To, čo sme nevideli, je ešte kúpeľňa. Baňa, ktorá je riešená samozrejme aj ako sprchovací kút. Vrhu máme kotol so zásobníkom na teplú vodu. V tejto bytovej jednotke už každý byt má svoje vlastné kúrenie, čiže hospodárenie je samostatné a individuálne. Záchod, práčka. Ku kúreniu by som chcel povedať ešte toľko, že v celom byte je samozrejme urobený aj nový rozvod ústredného kúrenia, to znamená, že nové sú rúry a nové sú aj všetky radiátory, ktoré si môžeme v podstate pozrieť kdekoľvek. Napríklad v spálni. K tým rozvodom ešte toľko, keďže sa kuchyňa dostala na úplne iné miesto, než bolo dávnejšie, tak sú urobené aj nové kanalizačné rozvody. A čo som ešte nespomenul, je možno malovka. Malovka Tikurila, ktorá je vodovumývateľná. A v celom byte máme energetické úsporné žiarovky.